Dámy a páni, dobrý deň. Veľká vďaka, že ste všetci prišli. Nielen policajná akcia má názov rozuzlenie, ale dnes sa deje rozuzlenie aj tu v Národnej rade Slovenskej republiky. Pred chvíľkou sa, chvála Bohu, nepodarilo otvoriť schôdzu, ktorej cieľom bolo spolitizovať políciu, prikázať vláde, aby vstúpila do vyšetrovaní, snažiť sa pošpiniť policajný zbor a zatiahnuť ho do politického zápasu. Naozaj, v niečom tá prezentácia ukazuje, že ide o rozuzlenie. Vy všetci a celá verejnosť sa vie pozrieť, kto s kým hlasuje, akým spôsobom sa k tejto problematike stavajú. A je to o to smutnejšie, že sa to deje na 55. výročie okupácie. Možno niektorí poviete, že používam a použijem príliš silné slova. Ale naozaj aj dnes sa tlačia novodobí Biľakovia naspäť k moci. Snažia sa dostať k moci, aby diktovali, kto má byť a kto nemá byť vyšetrovaný. Aby diktovali, čo je a čo nie je pravda. Aby určovali, akým spôsobom Slovensko bude vazalom Ruska, dezinformácií, konšpirácií, akým spôsobom budú obmedzovaní novinári, akým spôsobom sa bude útočiť na novinárov a mnohé ďalšie veci. Naozaj, novodobí Biľakovia sa tlačia naspäť k moci. Aj dnešná snaha politizovať políciu, politizovať vyšetrovania, útočiť na prezidentku, útočiť na vládu, útočiť na všetkých, ktorí majú iný názor, ukazuje o tom, aké nebezpečenstvo nám hrozí. Čo môže nastať po 30. septembri? Strana Demokrati toto veľmi jasne a jednoznačne odmieta. Odmietame konšpirácie, klamstva Roberta Fica, Petra Pellegriniho alebo Uhríka a Danka. A toto budeme hovoriť veľmi jasne, že sme ochotní a budeme ochotní sa jasne stavať proti týmto ľuďom, ktorí nechcú nič iné ako normalizáciu, ktorí chcú zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry, ktorí chcú zastaviť vyšetrovania, ktorí chcú zrušiť špecializovaný trestný súd. A rovnako, ktorí začínajú hovoriť o tom, že treba zaviesť trestnoprávnu imunitu. Včera to bola taká prvá lastovička v diskusnej relácii, ale toto sa na nás valí a toto nám hrozí. A práve preto veľmi jasne budeme až do septembrových volieb pomenúvať túto realitu. Budeme hovoriť o tom, že Slovensko stojí na križovatke a že je potrebné zastaviť týchto ľudí. Že je potrebné sa vzoprieť a dať a ukázať ľuďom nádej. O tom to všetko má byť, ale dnes naozaj rozuzlenie prišlo. Vidíme, akým spôsobom sa postavili jednotliví poslanci k snahe politizovať vyšetrovania, politizovať políciu a akým spôsobom tu novodobí Biľakovia, či už je to Robert Fico, pán Uhrík, pán Pellegrini a ďalší, sa snažia natlačiť do priestoru. Som veľmi rád, že na teraz sa nám to podarilo zastaviť. O chvíľku ten zápas pokračuje, zrejme bude pokračovať aj zajtra a takto až do parlamentných volieb na konci septembra. Nech sa páči, kolegovia. Dámy a páni, skutočne už 55 rokov si pripomíname obete okupácie. Ja som pred pár minútami sa vrátil z takejto pripomienky pred Univerzitou Komenského a súčasne stále čelíme ataku ľudí, ktorí vlastne zostali pod tieňom Kremla, ktorí sú dnešnými kolaborantami, dnešnými Biľakami, ktorí by chceli Slovensko vidieť pod ruským a najmä putinovským diktátom. Táto skupina politikov, strana Demokrati, sú garanciou odporu k takejto bande vlastizradcov. Budeme pomenovávať, kto sú dnešní vlastizradci, pretože dnes ohrozovať bezpečnosť Slovenska, hovoriť o vystúpení z NATO, plánovať referendum o vystúpení z NATO, to sú mokré sny Vladimíra Putina. Ten, kto ich tu na Slovensku presadzuje, je jednoducho vlastizradca. 21. si to pripomíname na mnohých miestach Slovenska. Dneska budú
pripomienkové akcie v Piešťanoch, na východe, aj tu v Bratislave. Ja budem o 19. na Hviezdoslavovom námestí, kde bude aj pekný koncert. Pripomínajme si obete augusta 68, aby sa nikdy okupácia nezopakovala. Dámy a páni, cez víkend sme mali možnosť všetci vidieť veľmi zvláštne televízne diskusie. Niektorá televízia išla obsahovo, dala diskusiu fašistov, potom dala diskusiu mafiánov. Jedna televízia aspoň umožnila súboj pohľadov a svetov. A v rámci tej diskusie, kde som bol ja teda s predstaviteľom extrémistickej politickej strany, tak v rámci preferencií sa ukázalo, že nám hrozí vláda v podobe Smerohlasu, fašistov a k tomu Smerodina. Ústavná väčšina. A čuduj sa svete dnes, keď som si pozrel, ako hlasovali poslanci Národnej rady pri prezentovaní sa, tak táto koalícia potenciálna z diskusnej relácie sa nám zhmotnila do Národnej rady Slovenskej republiky. A k tomu sa pridali ďalší jedinci, ktorí donedávna hrdo hovorili, že sú demokratmi a bojujú proti mafii a dnes nemajú problém hlasovať za to, aby tu politici rozhodovali o tom, kto bude alebo nebude vyšetrovateľom, alebo čo sa bude alebo nebude vyšetrovať. Napríklad pán Ňariaš, napríklad pani Hatráková a určite by sa dalo nájsť aj ďalších poslancov, ktorí takýmto zásadným spôsobom zmenili názor. Ja som rád, že zatiaľ sa nenašla nadpolovičná väčšina, ale budem oveľa radšej, keď takáto väčšina sa nenájde ani po parlamentných voľbách. Lebo ak tu vyskladá táto nová koalícia, ktorú vidíme dnes v Národnej rade, ústavnú väčšinu alebo akúkoľvek väčšinu, tak Slovensko bude čakať najhoršie obdobie v jeho histórii. A ja verím, že toto všetko si uvedomujú aj ľudia, ktorí dnes ešte váhajú a nevedia, komu dajú svoj hlas a budú voliť tak, aby sme tu mali slušnú a demokratickú vládu a nie vládu mafie a fašistov. Ďakujem. Nech sa páči, ak máte otázky. Ďakujem pekne. Okay. Dámy sa zabudli. Takto. My sme veľmi jasne, či to povedal pán predseda, alebo ďalší povedali, v momente, ako sa vymenila vláda, je dobre, aby si vláda dala svojich nominantov, aby bolo úplne jasné, kto má za koho zodpovednosť. Lebo dnes tú zodpovednosť v zmysle ústavy, v zmysle ústavného zákona a kompetenčného zákona nesie vláda Ľudovíta Odora. V tomto momente je to naozaj na pánovi Odorovi, akým spôsobom sa k tomu postaví. A náš odkaz bol jasný, keď sme odchádzali z vládnej koalície, že vtedy pán premiér ešte Heger povedal, že toto už je vaša zodpovednosť, ak ju máte zobrať naplno, tak si tam dajte aj svojich nominantov. V takomto prípade, nech sa páči. Ak dovolíte, ja to doplním. Keď vlastne prichádzala úradnícka vláda, tak sa pozerali na posty ministrov. A zabudlo sa na post riaditeľa SIS. Ale dobre vieme, že aj toto je politicky obsadzovaná pozícia. A preto som aj vyzval pána premiéra, aby nezabudol aj na túto pozíciu, lebo to nie je technická pozícia. Aj o tejto pozícii sa v rámci koaličných rokovaní rokuje a niektorá strana si na ňu nárokuje. Tak ako minister financií, tak ako minister hospodárstva, takisto aj riaditeľ SIS. Čiže ak úradnícka vláda chcela zabezpečiť úradnícky kabinet, tak by mala zmeniť aj post riaditeľa SIS. To je politické rozhodnutie. Keď sa pýtate, čo by mal pán premiér robiť dnes, myslím si, že dnes je dôležité, aby to ostalo v rukách polície, aby vyšetrovanie bežalo a v tomto momente už asi naozaj 6 týždňov pred voľbami do tohto zasahovať už nedáva nejaký veľký zmysel. Už svojím spôsobom pán premiér, zrejme môžeme povedať, že si adoptoval nominanta Smerodiny za šéfa SIS a treba počkať, aby polícia mohla naozaj bez akýchkoľvek politických zásahov vyšetrovať
a predložiť v momente, keď to bude mať pripravené, dôkazné bremeno na súd. Čo dnes však vidíme tu v Národnej rade, vidíme pohľad do sveta Roberta Fica. Robert Fico, keď bol premiérom, ovládal políciu z úradu vlády. Dnes vidí, že z úradu vlády políciu ovládať nemôže, nemôže dávať príkazy, čo majú a čo nemajú vyšetrovať. Tak to robí z úrovne parlamentu. Keď si pozriete dnešné uznesenie, ktoré predložili na mimoriadnu schôdzu, je jasný dôkaz sveta Roberta Fica, ktorý jednoznačne hovorí, že políciu má ovládať premiér, políciu má ovládať Národná rada, respektíve Robert Fico, ak nie je premiérom. To je príchuť toho, čo nás čaká po voľbách, ak Robert Fico bude vo vláde. Tak to určite ja, ani myslím si, že nikto z nás nevieme povedať, pretože nepozeráme a nevidíme do spisu a tak je to správne. Nikto z politikov nemá vidieť do spisu, pretože spis rieši vyšetrovateľ, prokurátor a potom, keď vyhodia obžalobu, tak samozrejme súd. Tu len poviem, že boli časy, kedy špeciálny prokurátor bol v područí premiéra Roberta Fica. Na ten čas si pamätáme. To bolo to povestné skóre 63-0, kde špeciálny prokurátor všetko pozametal. Preto sa dnes Robert Fico nevie vysporiadať s tým, že je tam špeciálny prokurátor, ktorý nepodlieha žiadnemu politikovi, ktorý vyšetruje na základe dôkazov a dôkazného bremena a na základe toho predkladá obžaloby na súd. A tak je to správne. Toto je vyspelá demokratická spoločnosť, toto je základ vyspelej demokratickej spoločnosti, nezávislé vyšetrovanie a zamedzenie akýmkoľvek politickým zásahom do vyšetrovania. To, čo sa dnes deje v parlamente, je opätovný pokus, iniciovaný Robertom Ficom spolu so svojimi spolupáchateľmi o manipuláciu a zásah do vyšetrovania a snaha o zastavenie nezávislého vyšetrovania, inými slovami, zásah do demokratického zriadenia krajiny, inými slovami, zásah o zastavenie demokracie na Slovensku. Môžem predsa len ešte jednu otázku, Štefanková, denník N. Či si myslíte, že by mal byť pán Roman Konečný odvolaný, prípadne postavený mimo službu ako šéf NBP? V prvom rade na toto sú zákonné dôvody. A my demokrati jednoznačne hovoríme, zákony treba dodržiavať. Nemôžeme politicky teraz, podľa toho, ako sa komu hodí a koho napadne, začať ohýbať zákony. V žiadnom prípade. Ale ako som povedal, nechajme konať políciu, aby priniesla dôkazy a dôkazné bremeno pred súd. Potom bude vidieť aj verejnosť, z čoho sú obvinení. A potom môžeme sa k tomu vyjadrovať. Dovtedy je to naozaj v rukách polície a akékoľvek politické zásahy by boli predčasné a hotovo. Ak som ja hovoril o výmene riaditeľa SIS, tak to bolo v máji po odchode vlády, ktorá bola koaličná a bol priestor na to, aby nastala úplná úradnícka vláda, čiže vrátanie pozície riaditeľa SIS, ktorá je politicky obsadzovaná. A pán Konečný je zákonom, a toto je zákon, ktorý schválila ešte, myslím, strana Smer v minulom volebnom období, keď jasne určili, že je neodvolateľný až do skončenia svojho obdobia, iba v prípade, že by spáchal nejaký trestný čin, ak sa nemýlim. A doplňte ma. Stručne si povedzme, že z čoho je obvinený. A obvinený je z toho, podľa informácií, ktoré boli aj v médiách, že dostal od bezpečnostnej zložky informáciu, že niekto z jeho ľudí vynáša utajované informácie a on toho človeka postavil mimo službu. Čo iné mal spraviť? A teraz kvôli tomuto personálnemu opatreniu chceme ochromiť činnosť Národného bezpečnostného úradu. No, lebo takéto výzvy tu sú, viete. Čiže ja by som to naozaj nechal na to, že či bude alebo nebude obžalovaný, nech sa to ukáže a potom budeme robiť nejaké ďalšie kroky, ale prosím naozaj, akože tesne pred voľbami tu žiadať zmeny v takýchto pozíciách, podľa mňa aj z bezpečnostného hľadiska nie je rozumné. Pani redaktorka, ja len jednu vec, možno aby to bolo úplne jasné. My s kolegami, mám tu za sebou Mira Kolára, ale aj ďalšími, sme sa snažili zmeniť zákon o NBU. Ale pán Konečný je zabetonovaný. Vaša otázka dáva zmysel, ale je úplne zabetonovaný, že nikto ho nevie dnes dostať z tej funkcie. Že to je ten rámec. A druhú vec, ešte jeden taký dovetok k tomu, čo bolo povedané. Myslím to v dobrom, ale dobré, aby to bolo úplne jasné všetkým, že dnes plnú zodpovednosť, opakujem, plnú zodpovednosť
za Slovenskú informačnú službu dnes je vláda. V tom najlepšom slova zmysle, ale aj v tom, ak tam niečo proste škrípe. A to treba povedať a tam naozaj sa ukazuje, že vláda nie je len do dobrých časov, ale aj na ťažké situácie, ťažké rozhodnutia, takže v tomto akokoľvek sa pán Hodor rozhodne, my to budeme rešpektovať. Ďakujeme veľmi pekne. Budeme mať teraz briefing.